Po kolkoch, ktoré vo februári odštartovali už 19. ročník Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov, sa v sobotu v nádhernom slnečnom počasí pokračovalo druhým kolom, ktorým sú tradične preteky pre všetkých vyznávačov behu. Úžasné počasie, takže sa tešíme. Dobre, koľko tu máme pretekárov a predpokladám, že opäť je to tak, že tá naša mlaď tu je zastúpená najviac? Áno, je tu okolo stovky pretekárov, či už od najmenších žubrienok, alebo po tej najstaršej kategórie, kde je jeden bežec nad 80 rokov, detičky sú tu od 2020, takže fakt vekové zloženie všetko, všaovšudy. Dievčatá majú za sebou 300-ku. Ťažko je super. Ja som mal veľmi veľa elektriky, teda energie, aby som mohol vyhrať. Chodím na tréningy, potom chodím, tam nie je môj síce tréning, ale chodím potom na detskú túru Petra Sagana a ma to baví. A ty čím budeš, keď budeš veľký? Športov som. Budeš behať? Áno. Skočil som na druhom mieste. Bolo tam veľa chlapcov, ktorí s tebou pretekali. Uh-huh. Takže tá konkurencia bola veľká, skončil si druhý a tak by si sa mohol aj usmiať, čo? Aj toto podujatie sa pred rokmi rodilo z dôvodu, aby mali príležitosť celé rodiny tráviť spoločný zmysluplný čas. Teda pravidelne naň prichádzajú rodičia, starí rodičia, deti, vnúci, súrodenci. Naozaj kedysi výborná myšlienka, dnes zhmotnená do olympiády, ktorej sa už zúčastňujú deti vtedajších detí. Sú tu celé rodiny, ktoré pravidelne chodievajú odkedy boli sami a aj teraz sú už s ďalšími rodinnými príslušníkmi. A takisto sú tu noví, ktorí začali s detičkami chodiť a už sa pripájajú aj samotní rodičia. Nakoľko aj my teda doma radi beháme, takže ja som iba rada, že naozaj tí rodičia začínajú aj s tými deťmi, takže športuje celá rodina. Ako bežkyňu vás to nemrzí, že musíte tu vypisovať papiere a robiť tieto organizačné veci a nie byť na trati? Ja som veľmi hamblivá, takže ja behávam radšej sama ako v takýchto tlupách. Jedna baričátová Sára, kúbo ide 49-kol. A to je Danisko a Mikaela, ktorá sa na tým stala víťazkou tohto behu. To je tak zo zvyku, už to není prvýkrát, čo som behala 600-ku a mám 4 tréningy týždenne, tak... Takže toto prvé miesto je teraz pre teba už taká rutina, alebo ťa to teší? Veľmi ma to teší, lebo toto je iba taká martinská súťaž a mňa to veľmi pripravuje na to je napríklad v Banskej Bystrici. A všeobecne čo hovoríš na takúto súťaž, kde sa môžete prezentovať a víťazi? No je to veľmi pre mňa dobré a verím, že aj pre ostatných, lebo tu vieme určiť naše výkony a vieme, ako ďaleko dosiahneme. Celoročná olympiáda bude pokračovať ďalším tretím kolom, ktorým sú rovnako obľúbené cyklistické preteky na Malej hore. Tie by sa mali, ak počasie dovolí, konať v sobotu 10. júna.